teraz zlobý čas nespálil, jak květy mráz, jak nás. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí, lidé navrátí. Modlitba má ať promlouvá srdcím, která zlobý čas nespálil, jak květy mráz, jak nás. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí, lidé navrátí. Dobrý večer. Nech mier a pokoj zostáva s našou krajinou. Dobrý večer všetkým vám, slobodným občanom, vám, ktorí ste sem na námestie Slobody dnes prišli, ale dobrý večer aj tým, ktorí nemohli prísť a sledujú nás v online priestore. Spolu so mnou je tu Rastislav Kalnovič A Zuzana Ižáková. Vyjadrujeme svoju túžbu zostať v demokratickom mierovom zoskupení rovnocenných krajín, ktorým je Európska únia. Veríme, že naše dnešné zhromaždenie, ktorým chceme slobodne vyjadriť svoj občiansky postoj, bude pokojné. Hneď na začiatku chceme poďakovať policajným zložkám za skvelú spoluprácu. Vážime si to a ďakujeme. Chceli by sme sa poďakovať za monitoring zhromaždenia a dodržiavania bezpečnosti aj verejnému ochrancovi práv a jeho tímu. Ďakujeme. Zároveň by som vám rád pripomenul organizačné pokyny. Toto je občianske protestné zhromaždenie, organizované občianským združením Mier Ukrajine. Od akýchkoľvek prípadných aktivít politických strán na tomto zhromaždení sa organizátori dištancujú. Prišli sme vyjadriť svoj postoj jasne, kriticky a nahlas. Ale zároveň, o čo vás všetkých žiadame,
slušne. Prosíme, aby ste počúvali pokyny našich dobrovoľníkov, bezpečnostných či záchranných zložiek, ktoré sú spolu s nami pre našu bezpečnosť. Prosíme aj, aby ste nereagovali na žiadne provokácie a upozornili na ne najbližšieho dobrovoľníka v oranžovej veste alebo najbližšieho policajta. To isté platí aj v prípade potreby zdravotnej či inej pomoci. Zároveň by som vás chcel poprosiť, tí, ktorí ste od pódia smerom k tejto lampe, aby ste s vlajkami mávali buď viac napravo alebo naľavo, aby bol dobrý záber na pódium. A to isté patrí aj k tejto kamere, aby mohli vidieť na obrazovkách aj tí, čo sú vzadu a takisto aj tí, čo nás pozerajú online a týmto ich môžeme pozdraviť. Na verejných zhromaždeniach, ktoré sa konali 10. januára v mestách po celom Slovensku, odzneli 4 spoločné požiadavky. Po 2 týždňoch ich čítame znova. Po 2 týždňoch čítame znova naše požiadavky. Vyzývame opäť premiéra Roberta Fica, aby dodržiaval zákony, rešpektoval nezávislosť inštitúcií a vládol transparentne. Žiadame vládu a najvyšších predstaviteľov štátu, aby odmietli akúkoľvek spoluprácu s Ruskom, ktoré vedie vojnu proti Ukrajine a ohrozuje tak Slovensko. Žiadame vládu a ústavných činiteľov, aby prestali útočiť na Ukrajinu, ktorá čelí agresii Vladimíra Putina. Vyzývame vládu a najvyšších predstaviteľov štátu, aby zastavili pokusy Roberta Fica meniť zahraničnú orientáciu Slovenska v rozpore s našimi záväzkami voči EÚ a NATO. Ani jedna z týchto 4 požiadaviek nebola ani náhodou naplnená, ani nevidíme náznaky ich plnenia. Naopak, koalícia pod vedením predsedu vlády Roberta Fica v spolupráci so Slovenskou informačnou službou rozohrala absurdnú a neakceptovateľnú spravodajskú hru, útočiacu na občiansku spoločnosť. A preto my, Mier Ukrajine, ako organizátori protestov v Bratislave dnes pridávame 5. požiadavku. Žiadame predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica, aby sa vzdal svojho mandátu v záujme budúcnosti našej krajiny, odstúpil. Ďakujeme Lucii Štaselovej a Marianovi Kulichovi z občianskeho združenia Mier Ukrajine.
Občianske organizácie sú okrem iného aj strážcami demokracie, férovosti a dobre fungujúceho štátu bez korupcie. Preto teraz pozývame na pódium riaditeľku občianskeho združenia Via Juris Katarínu Batkovú a riaditeľku nadácie Zastavme korupciu Zuzanu Petkovú. Prvé zákony príjmané v novembri 1989 sa týkali našich ústavných politických práv. Odtedy máme právo sa zhromažďovať, máme právo spisovať petície, máme právo podieľať sa na správe tejto krajiny. Politici klamú, keď hovoria, že ľudia, ktorí chcú ovplyvňovať vývoj v krajine, si musia založiť politické strany. Alebo do dákých vstúpiť. To je nezmysel. Naša ústava hovorí jasne. Každý z nás sa môže zapájať do politiky každý deň a je to naša povinnosť. Politikom vo voľbách iba prepožičiavame mandát, aby spravovali tento štát. Ak sa nám nepáči, ako s týmto mandátom nakladajú, máme právo protestovať. Slovensko im nepatrí. My, čo dnes stojíme na námestiach po celom Slovensku, my sme aktívna občianska spoločnosť. My sme tí, ktorí musia chrániť naše občianske práva a demokraciu. Neurobi to za nás nikto iný. Aktívna občianska spoločnosť a médiá sú absolútnym základom demokratického Slovenska. Táto vláda nás systematicky útočí, chce nás zastrašiť a umlčať. Vymýšľajú zákony, ktoré brutálne obmedzujú práva. Už stihli spoplatniť právo na informácie od štátu, cez lex atentát obmedzili zhromaždenia, chcú nálepkovať občianske organizácie, rozvrátili kultúru, aj ochranu prírody. A ozaj, nové logo STVR ste už videli? Nestojíme tu dnes preto, že by sme nerešpektovali výsledky posledných volieb. Stojíme tu preto, aby sme nahlas povedali, že sa nám nepáči, kam táto vláda ťahá našu krajinu. Stojíme tu preto, lebo chceme moderné, fungujúce, bezpečné a európske Slovensko. Slovensko je Európa. Pozdravujem Slovenskú informačnú službu. Na záznam je 17:25 a my sme na námestí Slobody. A mám pre SIS aj odkaz. SIS tvrdí, že má závažné informácie o snahe destabilizovať Slovensko. Aj my také máme. Korupcia dlhodobo destabilizuje Slovensko. Nie mimovládne organizácie, nie vy. SIS tvrdí, že má informácie o dlhodobom pôsobení organizovanej zločineckej skupiny. Viete, kto je obžalovaný z organizovanej činnosti v zločineckej skupine?
otec riaditeľa SIS Tibor Gašpar. Podľa prokurátora mal korupčné kauzy zametať pod koberec. Slovensko dlhodobo destabilizoval aj z korupcie právoplatne odsúdený špeciálny prokurátor Dušan Kováčik. Oni ho pustili na slobodu, nie my. Slovensko destabilizovali aj podozrenia z tunelovania vojenskej služby za 74 miliónov eur. Vyšetrovanie nedávno zastavila prokuratúra, lebo ministerstvo nevyčíslilo škody. Pán Kaliňák, vám nechýba v rozpočte 74 miliónov eur? Radšej ľuďom zvýšite dane? Pamätáte si, ako podľa jedného ministra Slota oholil Fica? Táto kauza emisií sa už možno nikdy nevyšetrí, lebo bude vďaka novele trestného zákona premlčaná. Kvôli premlčaniu už stopli prípady Počiatka, Košča, Výboha. Oni schválili novelu trestného zákona, ktorým si amnestovali kamarátov, nie my. Prihlásiť sa, veľmi ospravedlňujem. Prepáčte, organizačné upozornenie. V záujme bezpečnosti prosím všetkých, čo vyšli na strechu reštaurácie, aby zišli dole. Ide nám o bezpečnosť všetkých. A taktiež prosím dodržiavať hranicu 50 metrov od plotu úradu vlády. Veľmi pekne vám ďakujem a veľmi sa ospravedlňujem, že som to prerušil. Príklon k autoritárskym režimom nie je len vo výkone našej zahraničnej politiky, ale aj v krokoch vlády, ktoré sú normou v Rusku, nie v Európskej únii, nie vo vyspelých demokraciách. SIS tvrdí, že informácie o destabilizácii získala zo sledovania a odpočúvania. Aj to už poznám. Pred vraždou Jána Kuciaka novinárov a predstaviteľov mimovládnych organizácií sledovalo Kočnerové komando. A potom jedného z nás zavraždili. Kočnerovo komando teraz vystriedala Gašparova SIS, ale my sa nedáme zastrašiť. Budeme ďalej informovať o korupcii na najvyšších miestach, ktorá existuje. Budeme to robiť aj pre Jána Kuciaka a Martinu Kušnírovú. Budeme to robiť pre Slovensko. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za silné slová Zuzany Petkovej a Kataríny Batkovej. So spoločným vyhlásením prichádzajú aj organizácie Chcem tu zostať, Sme v tom spolu, Rada mládeže Slovenska, Občiansko-demokratická mládež a Študentstvo za otvorenú kultúru. Zároveň pozývam na pódium ich zástupkyňu študentku Zuzanu Vlašičovú. Dobrý večer. Vážené občianky, vážení občania, vládna koalícia, opozícia. Stojíme tu a prihovárame sa k vám v mene slovenského študentstva. Nadväzujeme na posolstvo študentstva z novembra 89, ktoré nás naučilo dôležitosti boja za spravodlivosť a demokraciu. Toto je naše stanovisko, ktoré už podpísalo viac ako 1600 študentov a študentiek a môžete sa k ním pridať aj vy na portáli mojapetícia.sk. Cesta Roberta Fica do Moskvy za vojnovým agresorom Vladimírom Putinom nás núti prehovoriť. Ako mladí ľudia cítime zodpovednosť postaviť sa za hodnoty, na ktorých by naša krajina mala stáť.
Je čas, aby sme sa spojili a spoločne vyjadrili jednoznačný nesúhlas s krokmi a geopolitickým smerovaním vlády Roberta Fica. Sme znepokojené a znepokojení so smerovaním našej krajiny, tej krajiny, v ktorej chceme žiť a budovať svoju budúcnosť. Sledujeme, ako stále viac mladých a talentovaných ľudí odchádza do zahraničia a tento odliv nás oslabuje a pripravuje o budúcnosť. Dôvody sú jasné. Podfinancované školstvo, zaostávajúca kvalita vzdelávania a hlavne napätá politická a spoločenská atmosféra. Požadujeme preto, aby školstvo, učitelia a učiteľky, študentstvo, budúcnosť tejto krajiny neboli len predmetom prázdnych sľubov a rečí vládnej koalície, ale aby sa stali skutočnou prioritou súčasnej politiky. Odmietame orientáciu politiky na východ, pretože chceme zostať súčasťou demokratických štruktúr, ktoré zaručujú stabilitu, bezpečnosť a hodnoty zdieľané s našimi európskymi partnermi, pretože Slovensko je Európa. Rázne odsudzujeme slovné útoky premiéra Roberta Fica na študentov a študentky, občanov a občianky, ktorí si dovolili prejaviť iný názor než ten jeho, ako v prípade Simona Omaníka. Považujeme za neakceptovateľné, aby verejný činiteľ označoval ústavné predstaviteľky a predstaviteľov pejoratívnymi výrazmi, či už za ich chrbtom, alebo verejne. Takéto správanie podkopáva kultúru dialogu a rešpektu, čo je omnoho horšie než slušné odmietnutie symbolického gesta a nemá miesto v demokratickej spoločnosti. Preto vyjadrujeme podporu všetkým, ktorí a ktoré bojujú za spravodlivé a moderné Slovensko, kultúrnej obci, odborníkom a odborníčkam v zdravotníctve, aktivistom za životné prostredie, učiteľkám a učiteľom a všetkým, ktorí stoja na strane demokratických hodnôt, slušnosti a solidarity s našimi ukrajinskými susedmi a susedkami, bojujúci za slobodu a suverenitu. Sofie, chceš niečo dodať? Sláva! Raz, dva. Raz, dva. Iba ďakovať. Prosím? Iba ďakovať. Môžeme sa kričať sláva Ukrajine? Tak, sláva Ukrajine. Poď. Ďakujeme. Ďakujem aj ja mladým ľuďom za ich príhovor, aj za rozvahu, ktorú zachovali v tejto situácii, ktorú sme neočakávali. Ďakujem aj vám, že ste zostali všetci pokojní. Veríme, že takto pokojne, rozvážne, ale pritom rázne a nahlas si našu demokraciu ustrážime. Aj našu slobodu a aj naše miesto v Európskej únii a v NATO. Podpora prichádza zo všetkých strán. Preto dovolte,
aby sme medzi sebou privítali vzácneho hostia z Českej republiky, Bolka Polívku. Dobrý večer. Dobrý večer, moc vás zdravím. Moc vás zdravím, tolik žen, tolik mužů, tolik přátel, tolik krásných tváří. Všichni víme, přátelé, že Slovenská republika a Republika Česká jsou spojité nádoby. Proto budu mluvit za nás, za všechny. Za Čechy, Slezany, Moravany, Slováky i Valachy. Blíže k mikrofonu. Blíže k mikrofonu. Přátelé, mluvím za nás za všechny. Nenechme si vzít demokracii, nenechme si vzít úsměv, nenechme si vzít svobodu. A v dobách zlých i v dobách dobrých opakujme si větu Václava Havla. Pravda a láska zvítězí nad lží a nenávistí. K tomu nám všem dopomáhej Bůh. Děkuji. Teraz idem ja? Nie, Saša. Ďakujeme Bolkovi Polívkovi a veríme, že pravda a láska zvíťazí. Sme v tom spoločne s Českou republikou. Sme v tom spoločne aj po celom Slovensku, kde po mnohých mestách znie: My sme Európa. Na tomto mieste chceme zvlášť poďakovať vytrvalým ľuďom z Banskej Bystrice z platformy Nie v našom meste. V ich mene nás prišla podporiť profesorka Alexandra Bitušíková. Dobrý večer, Bratislava. Dobrý večer, všetci statoční, odhodlaní ľudia, dobrí ľudia a slovenskí vlastenci. Prinášam vám pozdravy z Banskej Bystrice z platformy Nie v našom meste, ktorá bojuje za demokraciu od roku 2013, keď sme si v kraji zvolili za župana Mariana Kotlebu. A ktorú tento týždeň zviditeľnili aj naši najvyšší predstavitelia s ich konšpiráciou o príprave prevratu. Ďakujeme za publicitu. Tak sme tu zas, na námestiach miest celého Slovenska. Sme tu preto, lebo sme plní spravodlivého hnevu a musíme prejaviť náš nesúhlas s krokmi súčasnej vlády na čele s premiérom Robertom Ficom.
Už 16 mesiacov nás vládni predstavitelia krmia nenávisťou. Nič iné z ich úst nepočuť. Chcú mať rozhádané, polarizované, bezmocné a zlé Slovensko, lebo len v takom je ľahšie manipulovať, konšpirovať, klamať, kradnúť a zahmlievať vlastnú neschopnosť. Podarilo sa im rozbiť mnohé komunity, priateľstvá a dokonca aj rodiny. Ale podarilo sa im aj zjednotiť a posilniť tú, verím, že väčšiu časť spoločnosti, ktorá si ctí slušnosť, solidaritu, nenásilie, ľudskosť, morálne hodnoty a odbornosť. Iste to nechceli, ale svojimi aktivitami posilnili nás, občiansku spoločnosť. Za to im ďakujeme. Ďakujeme Robert Fico a vládna koalícia. Podarilo sa vám zjednotiť všetkých slušných, prodemokraticky zmýšľajúcich ľudí na Slovensku. To je zatiaľ jediný úspech vášho vládnutia. Rozklad právneho štátu, odvolávanie odborníkov, absolútny úpadok zdravotníctva, školstva, ciest, mostov, železníc, chaotický konsolidačný balíček, deštrukcia kultúrnych inštitúcií, otvorené drancovanie životného prostredia. Teda fatálny útok na naše kultúrne a prírodné dedičstvo, jediné poklady, čo na Slovensku máme. Mysleli sme si, že toto je už to dno, tá červená čiara, ale nie. Premiér tejto krajiny dokázal prekročiť aj matku všetkých červených čiar, odletel do Moskvy podávať si ruku s vojnovým zločincom a masovým vrahom. A za ním tam odleteli ďalší štátni predstavitelia obdivovať toaletný papier a maslo. Už nie je možné nebyť na námestiach. Každý slušný človek, ktorý sa chce ráno pozrieť do zrkadla s čistým svedomím, by tu mal byť a vytrvať a nezľaknúť sa. Je smutné, že sa stávame hanbou Európy, že rôzne európske inštitúcie zastavujú spoluprácu so slovenskými inštitúciami. Slovensko dostáva odpudivú tvár pred našimi susedmi a ostatnými európskymi partnermi. Je to obrovská hanba, ktorú musíme niesť aj na našich pleciach pri stretnutiach s našimi európskymi partnermi. Ale toto nie sme my. My sme Európa. Slovensko je Európa. My občania a občianky Slovenskej republiky sa nechceme zaoberať politikou. My chceme žiť obyčajný, pokojný život v demokratickom Slovensku, ktoré je a musí ostať súčasťou EÚ a NATO, jedinou zárukou našej prosperity a bezpečnosti. Žiaľ, nie je nám to dopriaté. Súčasní vládni predstavitelia nás ťahajú do západnej civilizácie, do ruskej temnoty. To sa nedá prehliadať. Nás netreba zvážať autobusmi a nabádať na porušovanie opatrení, ako to robil Smer. My na protesty chodíme dobrovoľne a finančne sa na ne sami skladáme. Máme na to právo zakotvené v ústave. Robíme to slušne, nenásilne a v rámci zákona. A tak v tom budeme aj pokračovať. Priatelia, vidíme sa na ďalších protestoch. Ďakujem vám pekne. Slovensko je Európa.
Ďakujeme Alexandre Bitušínkovej a mám aj taký oznam jeden. Chceme sa ospravedlniť za tie technické problémy. Nebola to sabotáž, nevieme, čo je presne príčinou, ale pravdepodobne sa nám letky už nepodarí naštartovať znovu. Tak ešte raz prepáčte. Dnes sa spája celé naše milované Slovensko. Pozdraví z 30 miest prečíta Andrea Cocherová, členka občianskeho združenia Mier Ukrajine. Dnes je na nohách celé Slovensko. Nenechali sme sa zastrašiť. Pozdravujeme všetkých organizátorov občianskych protestov v slovenských mestách. Stojíme za vami. A stojíme aj za občianskou platformou Nie v našom meste z Banskej Bystrice. Do protestných zhromaždení sa zapájajú tieto mestá. Banská Bystrica, Banská Štiavnica, Bardejov, Bratislava, Čadca, Humenné, Levice, Liptovský Mikuláš, Martin, Mijava, Námestovo, Nitra, Nové Zámky, Poprad, Považská Bystrica, Prešov, Prievidza, Rimavská Sobota, Revúca, Ružomberok, Senica, Skalica, Šaľa, Trenčín, Trnava, Veľký Krtíš a Žilina. Pridávajú sa k nám aj krajania v zahraničí. Berlín, Brusel, Kodaň, Krakov, Luxemburg, Newbridge, Praha a Štokholm. Spolu sme sila. Presne tak. Ďakujeme Andreji Cocherovej, ale hlavne všetkým mestám, ktoré sa pripojili. Dnes, keď vláda otáča kormidlo smerovania našej krajiny na východ k Rusku a jej čelní predstavitelia naznačujú možnosť vystúpenia z Európskej únie, ide v prvom rade o našu bezpečnosť. Pozývame na pódium Viktora Brajnera, experta pre boj s hybridnými hrozbami a bezpečnosť. Vieme, že klamú. Oni vedia, že klamú. Vedia, že vieme, že klamú. Vieme, že vedia, že vieme, že klamú. No aj tak stále klamú. Mal som dnes hovoriť o hybridných hrozbách a o personálnych prepojeniach Slovenskej informačnej služby na Moskvu. Vyše? O únose našich elít do Kremľa. Ale potom som si povedal, a prosím, nesmete sa, toto je vážna vec. Že otca riaditeľa Slovenskej informačnej služby a nášho premiéra predsa do Ruska už nikto neuniesol. Oni tam išli úplne sami.
Rozhodol som sa preto hovoriť o dôvere. To je presne tá hodnota, ktorú sa naši politici a ich mediálna scéna, ktorá sa nazýva samu seba samozvaná, alternatívna, snaží v našej spoločnosti rozbiť. To je tá hodnota, na ktorej stojí a padá každá sebavedomá, moderná a demokratická krajina. Dôvera občanov k štátu, v demokraciu samotnú a to, čo je úplne najdôležitejšie, dôvera človeka k človeku, spolupatričnosť, vzájomná úcta, ochota spolupracovať, to sú hodnoty, na ktorom na Slovensku ruská propaganda rozkladá už 15 rokov a pán premiér s priateľmi výdatne pomáhajú. Bez dôvery sa spoločnosť rozpadá, polarizuje a stáva sa zraniteľnou voči vplyvu zvonku a autokratom doma. Lenže ani premiér a už vôbec nie Slovenská informačná služba dôveru ľudí nemajú. Skúsme si to overiť. Siska zistila, že ste sem prišli vykonať štátny prevrat. Veríte jej? Premiér presvieča ľudí, že ste dnes prišli útočiť proti ústavnému zriadeniu. Veríte mu? Čo včera ušlo pozornosti mnohých, keď premiér čítal uznesenie Bezpečnostnej rady, je, že, a to bude dlhá veta, SIS údajne potvrdila úmysel organizátorov protivládnych protestov provokovať štátne orgány k zásahom proti protestujúcim s cieľom dosiahnuť destabilizáciu štátu. Títo ľudia, ktorých ste práve videli, bez predošlých záznamov, trestne bezúhonní, nikdy políciou nevyšetrovaní, nie je to ešte obvinený, na rozdiel od inej skupiny, všakže. No povedzte, veríte tomu? A teda, tajná služba bude pokračovať v monitorovaní súčasnej situácie, píše sa v tom dokumente. A teraz vám to preložím. Pán premiér sa nás tak veľmi bojí, že Siska monitoruje demokratických aktivistov, ktorí pokojným spôsobom mobilizujú nespokojných ľudí. Rozmýšľam, kde sa to naučili. V tom zlom Bruseli? Alebo v Moskve? Čo myslíte? Dovoľte mi, pán premiér, z tohto miesta jednu lekciu vládnutia. Protivládne protesty sú zo svojej podstaty proti vláde. Vy, pán premiér, ani vaši ministri nie ste štát. Žiadny jednotlivec ním nie je, darmo, že sa tak cíti. Ak máte dojem, že vy ste štát, že vy a štát ste jedno a to isté, poznám takmer 700 profesionálov, ktorí vám iste radi pomôžu. Snaha občanov demokratickými nástrojmi, akými sú aj protesty, vymeniť demokraticky zvolenú vládu je výsostne demokratická. Preto naprieč Slovenskom práve teraz stoja 10 000 ľudí, pretože na vaše vládnutie majú vlastný názor. A keďže slogan rešpektujem iný názor je z dielne vašej strany, musí byť nad slnko jasné, že s občianskym protestom problém nemáte. Či? Vy, pán premiér, a to je dnes, keď je toto námestie plné a praská vo švíkoch, úplne jasné. Palicu žiadnu nemáte. Ak by ste ju mali, nemuseli by ste sa unúvať divadelnou hrou o štátnom prevrate. 10 000 pokojne demonštrujúcich ľudí vám naháňa obrovský strach, pretože všetci vidia, že vaše lži,
manipulácie a zavádzanie verejnosti nefungujú a hovorí to o vás len jedno. Cisár je nahý. Fungujúci právny štát, občianska spoločnosť, mimovládne organizácie, antikorupčné a vzdelávacie iniciatívy a vôbec občiansky aktivizmus je odmietnutím absolútnej suverénnej politiky, kedy štát slúži iba niektorým vyvoleným. Dobre spravovaná, moderná a demokratická krajina je v rukách všetkých a účasť na politike a veciach verejných znamená každodenný kritický dialog s jeho predstaviteľmi, s vami, pán premiér. Vy ste vláda, to nikto nespochybňuje, no štát sme my všetci. Pamätajte na to. A teraz vám poviem niečo vám, všetkým. Presne 10 rokov som žil v príjemnom mestečku na brehu Stredozemného mora, víkendy na pláži, skvelé jedlo, priatelia, rodina, ktorú som si tam založil. V čase odchodu Fica III. Sme sa však rozhodli vrátiť na Slovensko. Prečo som bol taký hlúpy, pýtate sa? Pretože som vlastenec. Nie je taký fejkový, čo ľúbi Putina na Facebooku, ale vlastenec, ktorý vidí krajinu, aká je a vie úplne presne, aká by mohla byť. Chce svojou troškou prispieť. A hneď vám poviem, k čomu? K budovaniu moderného a sebavedomého štátu, ktorého ľudia sa neboja. Neboja sa moci, budúcnosti ani samých seba. Chcel som, aby moje už vtedy narodené deti v takej krajine vyrastali. Aby hovorili po slovensky, a možno aj raz oni povedali, že po škole tu chcú ostať. Ostať žiť, lebo my, ich rodičia, sme v správny okamih dejín sa spojili a jasne a jednoznačne povedali, že Slovensko nebude ruský protektorát, ale sebavedomá, moderná a za vlastné zásluhy rešpektovaná európska krajina. Ešte mi dovolte prihovoriť sa aj vám, poctivým príslušníkom Slovenskej informačnej služby, policajného zboru, vojenského spravodajstva, Národného bezpečnostného úradu a ozbrojených síl Slovenskej republiky. Vám, ozajstným slovenským vlastencom, pretože viem, že vás je mnoho. Veta "len som vykonával rozkazy" sa v dejinách príliš často opakuje na ospravedlnenie mnohých krívd. Moderné Slovensko potrebuje dôstojníkov, ktorí dokážu sami analyzovať a vyhodnocovať situáciu a v zlomových okamihoch dejín muži a ženy dobrého svedomia nebudú slepo poslúchať rozkazy. Sme súčasťou najúspešnejšieho politického projektu v histórii. Sme súčasťou najúspešnejšej obrannej aliancie v histórii. Projekt Slovensko sa ešte stále k tejto tradície môže pridať vlastnými zásluhami. Všimli ste si, že som ani raz nepovedal jeho meno? Nevadí, vďaka vám všetkým, vašej odvahe a odhodlaniu si o dejiny budú pamätať. Môj odkaz na záver pre vás všetkých. Dôverujte a pomáhajte ľuďom. Urobte každý deň niečo pre človeka, ktorého nepoznáte, alebo vidí svet úplne inak ako vy. Stačí úsmev.
Milé slovo, vtípek. Aj teraz. Rozhliadnite sa okolo seba na človeka, ktorý stojí vedľa vás. Je tým najlepším dôkazom, že spolupatričnosť medzi nami je skutočná. Že dôvera je iba tak ďaleko, ako je podanie ruky najbližšiemu človeku. Toto je tá najsilnejšia zbraň proti skutočnému pokusu uniesť štát. Pán Polievka ma predbehol, ale na záver, pravda a láska zvíťazia nad lžou a nenávisťou. Ďakujeme Viktorovi Brajnerovi a dnes vieme, kto hanebne likviduje kultúru. Bez kultúry niet identity. Svoju podporu nám dnes prišiel vyjadriť aj Tomáš Maštalír. Dobrý večer všetkým vám tu. Dobrý večer všetkým, ktorí nemohli prísť. A dobrý večer aj všetkým, ktorí zatiaľ možno ešte váhajú. Hoci naša vláda nás pomaličky vedie do beznádeje, keď som išiel mestom na dnešný protest, stal som sa súčasťou obrovského davu, ktorý sa valil sem na toto námestie. A to ma naplnilo obrovskou nádejou. Ďakujem vám. Vážené dámy a páni, z úst najvyšších štátnych predstaviteľov sme si vypočuli, že tieto protesty vraj organizuje zahraničie. Chápeme ich postoj, chápeme, že politickí vodcovia tejto krajiny si nevedia predstaviť, že niekto môže konať aj z vlastnej vôle a slobodne. Oni si nevedia predstaviť, že niekto sa angažuje vo veciach verejných aj bez toho, aby mal z toho osobný prospech. Nevedia si predstaviť, že na námestie príde masa ľudí, aj keď za to nedostanú guláš a karafiát. Naozaj chápeme ich postoj, pretože vieme, že niečo také nepatrí do ich sveta. Dovoľte mi preto, pán premiér, aby som sa vám pokúsil vysvetliť, prečo sme tu, aj keď nás nik neorganizuje. Sme tu preto, aby sme vám slušne a jasne dali na vedomie, že my sme si už pred rokmi vybrali, kam chceme patriť. Chceme patriť ku krajinám, v ktorých platí právo, v ktorých sa rešpektujú medzinárodné dohody a v ktorých fungujú inštitúcie na kontrolu moci, aby si aktuálne vlády, aby sa nesprávali ako majitelia štátu a nemohli si robiť, čo sa im zachce. My už poznáme ako tak vaše mentálne nastavenie, a preto nás neprekvapuje, že vás priťahujú skôr autoritárske režimy, kde nič z toho, čo som menoval, neplatí. Kde neexistuje kontrola vládnej moci a kde každodennou metódou je klamstvo.
Ale viete, pán premiér, vy nerozhodnete za nás v spoločnosti, akých krajín budeme žiť. O tom rozhodujú občania a preto sme tu. Sme tu aj preto, lebo máme pamäť. A preto je nám trápne, keď niekto, kto považoval za potrebné dať dolu prezidentku, alebo kto nabádal ľudí, aby zobrali palice, lopaty a išli na úrad vlády, hovorí zrazu o hrozbe puču a komicky trápne sa kvôli tomu zvoláva Bezpečnostná rada štátu. Áno, máme pamäť. A preto je nám rovnako trápne, ak niekto, kto svojim oponentom nadáva do psov a prostitútok, kto chcel škrtiť, dávať učiteľské facky, či strkať svojim oponentom rožky do huby, nás obviňuje z plánovania násilností a z podnecovania nenávisti. Nie, pán Fico. Toto je váš slovník, vaša rétorika. Sme tu preto, lebo zdravotníctvo nie je vaša téma. Ani to, že sme už oficiálne najchudobnejšia krajina v Európskej únii, nie je vaša téma. Vašou témou nie je ani to, že sa sústavne prepadáme vo všetkých meraných parametroch. Aj o útoku na kataster sme sa toho od vás veľa nedozvedeli. O kultúre s 2 géniami demolácie vo vedení. Škoda reči. O školstve takisto. Vašou jedinou témou je odvracanie pozornosti od všetkých skutočne podstatných tém. Vašou témou je zakrývať všetky vaše zlyhania klamstvami a dokonca podlými útokmi na krajinu, ktorá za cenu životov vlastných synov a dcér bráni protiprávnej ruskej agresii, čo je nielen zbabelé, ale doslova hanebné. Preto sme tu. Nie, pán premiér. Nás sem nepriviedla temná a zlovoľná sila zo zahraničia, ako to svojim voličom sa snažíte nahovoriť. Temná a zlovoľná sila, ktorá nás sem priviedla, je žiaľ domácej výroby. Je to vaša vláda, je to súčasná vláda Slovenskej republiky. Pán Fico, možno vy, vaše metódy, váš spôsob vládnutia, vôbec vaše nazeranie na svet nepatrí do Európy. Ale my, Slovensko, do Európy rozhodne patríme a preto sme tu.
Preto slušne protestujeme. Je to naše právo zakotvené v ústave. A preto tu aj napriek vášmu vyhrážaniu budeme. Ďakujeme. Áno, ďakujeme Tomášovi Mastalírovi za jeho silné slova a občiansky postoj. Dnes sme vám tu chceli prečítať aj otvorený list od akademikov, ktorí tiež týmto vyjadrili svoj občiansky postoj, ale pre krátkosť času si ho necháme na budúce. Ale chceli by sme týmto tiež poďakovať viac ako 2000 akademikom a vedeckým výskumníkom na celom Slovensku, ktorí tento list podpísali. Veríme, že takto spoločne našu demokraciu a slobodu ubránime. V to verí aj riaditeľ nadácie, filozof a pedagóg Fedor Blaščák, ktorého pozývam na pódium. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. Prichádzam sem z dvoch organizácií. Jedna sa volá Platforma pre demokraciu, druhá je Nadácia otvorenej spoločnosti. Áno, to je tá nadácia, ktorej spolu s Bábkovým divadlom ťaháme za nitky a riadime tu všetko. Náš zakladateľ George Soros povedal, koncepcia otvorenej spoločnosti si vyžaduje od ľudí obete. Tak ako vy ste priniesli obeť, keď už tu 1,5 hodiny stojíte v tomto mraze, teda zime, aj mne je zima. A budeme ich prinášať ďalej, ale tak poďme na to. Som posledný, tak to ešte nejako vydržme. Chcem vám povedať príbeh. Dňa 14. marca 1939 poslanci Slovenského snemu, vtedajšieho parlamentu, spolu s vyhlásením slovenského štátu prisahali vernosť nacistickému Nemecku. Vtedy im 11 slovenských osobností na čele s generálom Viestom napísali list, aby tak nerobili. Kladieme vám na srdce, písali, aby ste nezneúctili slovenskú národnú česť a pamiatku našich mŕtvych legionárov na čele s Milanom Rastislavom Štefánikom. Bola to ťažká a temná chvíľa našich dejín a to, že to napísali, pre nich nemohlo dopadnúť dobre. Ale urobili to. Dnes sme hrdí na ten list, sme hrdí na Viesta, nie na Tisa, nie na fašistický vojnový štát. Dnes sú pre nás vzorom, že aj v tých najťažších chvíľach sa našlo pár statočných, alebo ak chcete, triezvých medzi opitými mocou. Po ľudákoch prišli komunisti, po komunistoch Mečiar, po Mečiarovi Fico a s nimi stovky a tisíce príkladov opitých mocov. A dnes nás Fico opäť chce zastrašiť. Sleduje nás tajná služba, lebo sa nás bojí. My nie sme protištátne živly. Naopak, my túto krajinu milujeme. Chceme ju budovať v Európe, v zjednotenej Európe, v slobodnom a otvorenom prostredí. Vravia nám, Jednota dôchodcov Slovenska, že sme zahraniční agenti. Fico na nás chce aplikovať ruský zákon, ale my neslúžime cudzej moci. Sme oddaní hodnotám slobody a demokracia. To nás spája s ľuďmi naprieč Slovenskom, Európou a celým slobodným svetom. Naša sila je sila hodnôt, v ktoré veríme a ktoré vyznávame.
Podstatné je to, že nikdy nebolo slobodných a aktívnych občanov na Slovensku, takých ako ste vy, viac, než je nás dnes v roku 2025. Takže pozor, toto nie je len ich svet ľudákov, komunistov, mečiaristov, extrémnej pravice v Smere, či neofašistov z SNS. Je to vždy a stále aj náš svet, ktorý chceme budovať. Existuje tu aj naše Slovensko, ktoré milujeme. Existujú dva strachy. Ten, ktorý paralizuje, a potom je taký, ktorý sa vďaka vzdoru mení na odvahu. My všetci sme si už vybrali. Nemajme strach, majme sny. Sny o krajine, kde nie je nikto nad zákonom. Kde sa žiaden študent nehanbí podať ruku prezidentovi. A keď sa vám náhodou nechce alebo prestane chcieť, lebo vám Fico, Danko, Šimkovičova nestoja za to, položte si otázku, v akej krajine chcete žiť, ako chcete prežiť vlastné životy a akú krajinu chceme pre naše deti. Uvedome si pritom, že nikto z tých pred nami, na ktorých odkazujeme, keď hľadáme hrdosť na krajinu, ako na generála Viesta, ako na aktivistov podzemnej cirkvi za komunizmu, alebo na politikov, čo sa postavili Mečiarovi v 90. rokoch. Nikto z nich nemal navzdor lepšie karty. Tak do toho. Spomeňme si na osudy ľudáckych politikov po druhej vojne, na osudy komunistických pohlavárov po roku 89, alebo na mečiarovských privatizérov a spojencov po roku 1998. Prehrali. Slovensko je nezničiteľná krajina. Porazili sme fašizmus, komunizmus, aj mečiarizmus. Sloboda a demokracia na Slovensku zvíťazili. Nenecháme si ich vziať. Ďakujem pekne. Ďakujeme Fedorovi Blaščákovi, ktorý nám pripomenul, že sloboda a demokracia je v našich rukách. Dovoľte nám na záver prečítať vyhlásenie nášho občianskeho združenia Mier Ukrajine. Poprosím Vierku Dubačovú. Dobrý večer. Skôr ako nastúpi Mier Ukrajine na pódium, chcela by som sa vám priznať. Zajtra budem písať mail. Hromadný mail. Aby som uľahčila ťažkú prácu chlapom z Osisky. Aby vedeli. Zajtra je sobota. Venujte sa deťom. A teraz mi dovoľte prečítať vyhlásenie mieru Ukrajine. Sme slobodní občania v slobodnej demokratickej spoločnosti. Patríme do slušného demokratického spoločenstva štátov, ktoré sa rešpektujú a ktoré si navzájom pomáhajú. Vláda Roberta Fica nás ťahá do Ruska, ktoré vedie vojnu na Ukrajine. Ktoré potláča akékoľvek ľudské práva a likviduje opozíciu.
Dnes musíme veľmi jasne a spoločne povedať vláde, nie, my nie sme Rusko. Slovensko je Európa. Vaše lži, hry vašich tajných služieb, vyhrážky nás nemôžu zastaviť. Naša sloboda, naša demokracia a budúcnosť našich detí za to stojí. Odstúpte! Odstúpiť! Na záver by sme chceli poďakovať všetkým, ktorí sa dnes z tohto pódia prihovorili. Zuzane Petkovej, Kataríne Batkovej, študentstvu a Zuzane Vašicovej, Alexandre Bitušíkovej, Bolkovi Polívkovi, Viktorovi Brajnerovi, Tomášovi Maštalírovi a Fedorovi Blaščákovi. Poďakovať sa chceme aj všetkým členom Mier Ukrajine a viac ako 100 dobrovoľníkov a všetkým, ktorí pomohli zorganizovať toto zhromaždenie. Tiež ďakujeme policajným zložkám, hasičom a zdravotníkom. A teraz niečo k financovaniu. Ďakujeme. V neposlednom rade ďakujeme za vaše príspevky na platforme Donio, z ktorých môžeme tieto protesty tu v Bratislave, ako i v ďalších mestách po našej krajine organizovať. Dosiahli sme sumu 100 000. Ďakujeme. Ďakujeme hlavne všetkým vám, ktorí ste sa zúčastnili tu osobne. Je vás približne 60 000. Vďaka vám to má zmysel. Áno, sú nás tu dnes desiatky tisíc a desiatky tisíc ľudí stoja aj po celom Slovensku. A týmto by sme chceli poďakovať aj Košiciam, kde už včera stálo na námestí 15 000 ľudí. Zostávame v stave občianskej pohotovosti. A najbližšie zhromaždenie plánujeme zorganizovať na tomto mieste v piatok 7. februára. Prídete? V prípade potreby sa tu zídeme aj skôr. Sledujte a zdieľajte naše sociálne siete. Prídeme. A teraz zaznejú naše hymny. Hymna Európskej únie a slovenská hymna, ktoré veľmi, veľmi ľúbime.
Ďakujeme. Týmto oficiálne ukončujeme toto zhromaždenie. Rozíďte sa domov v pokoji a bezpečne.